Dobre, ďakujeme pekne, dobrý deň. Dobrý deň, vítam. V priebehu noci sa podarilo lekárom stabilizovať stav pacienta a v tejto chvíli prebiehajú ďalšie úkony, ktoré majú smerovať k zlepšovaniu jeho zdravotného stavu. Tá situácia je naozaj vážna a ja na tomto mieste sa chcem predovšetkým poďakovať celému tímu lekárov, sestier, ošetrovateľov, všetkých zdravotníkov, ktorí celý večer, celú noc bojovali o život predsedu vlády a ten stav sa im podaril v tejto chvíli stabilizovať. Bohužiaľ, ten stav je naozaj naďalej veľmi vážny práve pre komplikovanosť tých zranení, ale všetci chceme pevne veriť v to, že sa nám tú situáciu podarí zvládnuť. Pán premiér bol v popoludňajších hodinách prevezený leteckou záchrannou službou na urgent Rooseveltovej nemocnice, kde bol základne ošetrený, bolo mu spravené CT vyšetrenie a následne bol transportovaný na operačný sál, kde prebehol 5-hodinový operačný výkon, na ktorom participovali 2 operačné tímy, chirurgický a traumatologický. Pacient mal mnohopočetné strelné poranenia, ktorých následky vlastne budú smerovať k jeho regenerácii. Toho času je jeho stav stabilizovaný, avšak je naozaj veľmi vážny, preto bude vlastne zabezpečený na jednotke intenzívnej starostlivosti vlastne na áre Rooseveltovej nemocnice, kde sa o neho bude starať celý tým lekárov, ktorý bude potrebovať. Thank you.